Politika sa nás týka všetkých. U nás vidíte, čo politici naozaj hovoria. Jasne, priamo a bez strihu. Ak chcete mať prehľad a vlastný názor, prihláste sa na odber. Pravda začína pri zdroji. Príjemné predpoludnie, vážené dámy a páni. Dovolte mi, aby som vás privítal na dnešnej tlačovej konferencii Progresívneho Slovenska, na ktorej vás spolu s pani poslankyňou Beatou Jurík a našim bezpečnostným expertom Petrom Bátorom budeme informovať o našom stanovisku k dnešnému samitu Severoatlantickej aliancie, ktorý sa koná v Hágu. Ako viete veľmi dobre z diskusie, ktorá prebehla pred samotným samitom, najdôležitejším výstupom bude dohoda spojencov o zásadnom navýšení výdavkov na obranu. K tomu sa vráti najmä Peter Bátor. Ale dovolte mne začať dvoma poznámkami, ktoré sú dôležité a ktoré nesmieme stratiť zo zreteľa, keď hovoríme o NATO a o členstve Slovenska v aliancii. To prvé dôležité je uvedomiť si, v akom čase sa odohráva tento summit. A treba povedať, že je to čas obrovského napätia vo svete, v čase pokračujúcej agresie voči nášmu susedovi. Odohráva sa v čase doslova vybuchujúcich regionálnych konfliktov a rovnako v čase, kedy každá jedna zodpovedná krajina sa snaží urobiť všetko preto, aby mala garantovanú obranu a bezpečnosť. A áno, tento summit sa odohráva aj v čase, keď je mnoho neistôt okolo samotnej aliancie. A áno, odohráva sa aj v čase, kedy musím konštatovať, že zahraničnou a bezpečnostnou politikou súčasnej vlády slovenská vláda hazarduje s obranou, a teda s tým najdôležitejším pre občanov Slovenskej republiky. Práve preto chcem povedať to zásadné, keď prebieha summit aliancie, a to je, že aliancia a kolektívna obrana nemá žiadnu alternatívu pre Slovensko, keď chceme, aby naša obrana bola aj dostupná a aj efektívna. Dá sa povedať, že každá iná alternatíva je násobne drahšia a každá iná alternatíva ako členstvo v NATO je menej efektívna a násobne slabšia. Chcem povedať jedno, že odkedy sme vstúpili do NATO, sa zásadne zmenil svet, ale nezmenilo sa jedno jediné, a to podstatné, že akákoľvek iná alternatíva ako členstvo v NATO je ilúziou a je to nebezpečnou ilúziou pre Slovensko. Rovnako treba občanov Slovenskej republiky, ktorí vlastne len mesiac počúvajú o tom, že budeme musieť dávať viac na obranu, povedať, že základnou úlohou aliancie je kolektívna obrana. To je dobre pre občanov Slovenskej republiky, lebo táto obrana Slovenska je garantovaná všetkými členmi NATO. A rovnako je pre alianciu a pre nás veľmi dôležité to, že aliancia má ten najdôležitejší, a to je odstrašujúci efekt. Skrátka, každý jeden protivník si rozmyslí, že či alianciu a teda aj Slovenskú republiku napadne. Dovolte mi za PSK vyjadriť sa k tomu, aká je pozícia Slovenska na samite, ktorý sa koná v Hágu práve dnes. Delegáciu vedie, ako je už tradíciou, hlava štátu, pán prezident Pellegrini, a musím konštatovať, a to s plnou vážnosťou, dámy a páni, pretože vlastne od vstupu do NATO si pamätám všetky samity a mal som tu česť viesť rokovania o vstupe Slovenska do NATO, že nikdy, počiarkujem nikdy, nesedelo Slovensko za aliančným stolom na samite tak oslabené ako dnes. Prezident, to si musíme pripomenúť, odišiel na summit Severoatlantickej aliancie bez podpory vlády. Zároveň je kritizovaný, a to tvrdo kritizovaný, jedným z koaličných partnerov. Slovensko teda za týmto stolom sedí tak, že je to krajina, ktorá je vnímaná ako dezorientovaná, ako krajina, ktorá nevie, kde patrí. A túto situáciu naozaj prezidentovi sa nedá závidieť. O to viac, že keď to poviem trošku obrazne, premiér priložil do batožiny prezidentovi Slovenskej republiky to najťažšie bremeno a závažie. No a to je to, že rozbehol nebezpečnú hru a diskusiu okolo neutrality. Toto všetko sa dialo v momente, kedy pred summitom malo Slovensko urobiť všetko preto, aby malo silnú pozíciu na samite. A chcem povedať aj to, že táto nebezpečná hra o neutralite, a teda o vystúpení Slovenska z NATO, tak túto hru začal predseda vlády Slovenskej republiky v situácii, kedy prieskumy verejnej mienky hovoria veľmi jasne,
že 72% občanov Slovenskej republiky si praje zostať v NATO. 65% verí, že NATO plní svoju funkciu a teda znižuje pravdepodobnosť útoku na alianciu a teda aj Slovenskú republiku. A dokonca 63% občanov Slovenskej republiky si myslí, že by sme mali zvyšovať výdavky na modernizáciu našej armády. Dámy a páni, musíme si predstaviť, že v tejto situácii bude prezident Slovenskej republiky sedieť za aliančným stolom a bude sa na ňo nazerať ako na predstaviteľa krajiny, ktorej predseda vlády urobil zásadnú otočku v zahraničnej politike, kedy flirtuje jednoducho s režimom v Moskve. Musím preto povedať práve v kontexte samitu, tak ako to je. Partneri sa na nás pozerajú v NATO ako na rizikového člena. Prezident navyše bude hovoriť za Slovensko na samite v situácii, kedy sa príjme dohoda o zvýšení výdavkov na obranu. Ako viete, doma o tom prebehla diskusia. Náš postoj v Progresívnom Slovensku je úplne jasný. Zvýšenie výdavkov je prejav zodpovednosti, ale aj uznania reality. A tu chcem povedať, že mi opäť chýba u vlády jedna zásadná vec, keď hovoríme o výdavkoch. To nie je nejaká roztopašnosť. To nie je, že sa jedného dňa niekto v NATO zobudil a povedal, že nebudeme dávať na obranu 2%, ale budeme dávať 5%. Tu sa nehovorí v tejto krajine o podstate. A to je, že tieto výdavky, tento účet, ktorý bude nevyhnutný za zvýšenie výdavkov na obranu, už tak ten účet platíme kvôli ruskej agresii. Preto sa Európa musí brániť, preto musíme dávať viacej na obranu, lebo jednoducho Rusko zásadným spôsobom zmenilo bezpečnostné prostredie. Dámy a páni, aký je teda postoj vlády, ako vidíme v Progresívnom Slovensku, pokiaľ ide o výdavky na obranu? Zatiaľ, čo PSK v tom má úplne jasno. Už včera sme si vypočuli na tlačovej konferencii tesne pred odletom do Hágu prezidenta aj dvoch členov vlády a musím povedať opäť, že vnímam tento postoj aj ako pokrytecký, ako falošný, pretože odlietali na summit NATO do Hágu a prvé, čo povedali, je opäť karta suverenity a povedali, že nech si NATO príjme záväzky, aké chce, nás sa to netýka a v podstate tie závery, tá deklarácia, ktorá bude prijatá, je pre nich zdrab papiera. Skúsme si, dámy a páni, predstaviť, že by takúto kartu suverenity hrali aj ostatní členovia aliancie. Ako by to skončilo? Ako by skončilo, keď sa na niečom kolektívne dohodnete aj jeden, v tomto prípade dokonca dvaja členovia, si povedia, že tieto záväzky ich nezaujímajú. No už skončilo by to jedine tak, že môžeme celú alianciu rozpustiť. Toto je tá falošná hra na suverenitu. Dámy a páni, končím môj vstup tým, že Slovensko, tak ako v mnohých oblastiach, má naviac, pretože zaostávame naozaj v mnohých kritériách za porovnateľnými krajinami, ktoré sa týkajú kvality života občanov. Ale teraz pred samitou vidíme naozaj pozíciu vlády, ktorá Slovensko oslabuje, ktorá v očiach našich partnerov robí zo Slovenska nedôveryhodnú krajinu a chcem povedať, že aj toto je jeden z hlavných dôvodov, prečo vyzývame vládu, aby naozaj prestala hazardovať s tým najdôležitejším, čo Slovensko a čo občania od vlády očakávajú. A to je obrana a bezpečnosť. Bude to samozrejme o výdavkoch, už ale chcem povedať, že ak budeme donekonečna rozprávať o tom, že buď dáme na obranu alebo na zdravotníctvo, tak sa nikde nedostaneme. Pretože vedia to najmä na Ukrajine a v mnohých ďalších krajinách, bezpečnosť a obrana, síce sa to tak zdá, nie je všetko, ale bez obrany a bezpečnosti je všetko nič. Ďakujem pekne a prosím teraz Petra Bátora, aby odprezentoval za seba stanovisko k samitu NATO. Dobrý deň, ďakujem pekne. Ja rovno nadviažem na Ivana Korčoka. Už len tým, že od roku 2014 je toto prvýkrát, kedy hlava štátu ide na summit NATO bez priorít, pod ktoré by sa podpísala vláda formálne, že ich tieto priority na rokovaní vlády schváli. Nie premiér, nie jeden alebo dvaja ministri, ale celá vláda. Pretože je to na konci dňa vláda, ktorá garantuje a ktorá rieši to, či sa tie záväzky splnia, alebo sa tie záväzky nesplnia. V predvečer samitu predseda vlády našej krajiny otvorene povedal, že prezident si tam môže odprezentovať, čo len chce.
a on si z toho spraví tak akurát trhací kalendár. Toto už nie je len o vzťahoch medzi premiérom a prezidentom, ale je to o tom, ako vyzerá Slovensko navonok, mimochodom na jednom z najdôležitejších medzinárodných fór, na ktorom Slovensko sedí. Ak je toto tá suverénna zahraničná politika, tak potom my jej naozaj nerozumieme. Veď toto je hanba, ktorú si Slovensko na medzinárodnom fóre robí. Na to nám za posledné 2 roky dáva jasný odkaz, že klameme. Že klameme v tom, ako investujeme do našej obrany. Že klameme, že investujeme 2%, pretože na to jasne vykazuje, že to tie 2% nie sú. A tým pádom vláda klame občanom. Klame im, že naše ozbrojené sily dostávajú všetko preto, aby boli schopné brániť našich občanov, keď na to príde. A v čom je Slovensko také špeciálne? V čom je také špeciálne, že všetci naokolo rozumejú tomu, že treba viac investovať do obrany, že treba viac investovať do bezpečnosti, že treba čo najefektívnejšie využívať tie peniaze, ktoré máme k dispozícii. Len my sme lietadlo, ktoré letí úplne opačným smerom. A tomuto naozaj nerozumieme. A zdá sa, že len táto vláda vie najlepšie z 32 štátov, táto vláda vie najlepšie, aké je najlepšie riešenie. Vláda si nedávno, respektíve úrad vlády si nedávno do správy o bezpečnosti napísal, že hlavným pilierom bezpečnosti a obrany Slovenskej republiky je programové vyhlásenie vlády. Rozumiete tomu? Programové vyhlásenie vlády. Zatiaľ, čo veľmoci hovoria o jadrovom odstrašovaní, my odstrašujeme textom programového vyhlásenia vlády. Takto pristupuje táto vláda k bezpečnosti. Toto keby vedel prezident Zelenský, tak si to programové vyhlásenie vlády zoberie a číta ho do tváre ruským vojakom aj po vojne. A vláda neklame len o tom, ako nepripravená a neochotná je robiť viac pre našu bezpečnosť. Ona zatajuje, áno, doslova zatajuje, že my sme z NATO dostali nový zoznam požiadaviek, ktoré máme plniť, na to, aby sme my prispievali do tej novej kolektívnej obrany. Že každý jeden štát, ako Ivan Korčok povedal, musí prispieť tým svojim, aby tá kolektívna obrana fungovala. A zatiaľ, čo ostatné štáty si tento záväzok idú plniť, náš premiér ostatným spojencom odkazuje, že my to robiť nebudeme. My to chceme zadarmo a robte to pre nás. Ako potom ostatné štáty, napríklad aj tí Španieli, ktorí sa tak skloňujú, že oni tiež nechcú dávať viac peniazy na obranu, investujú milióny na Slovensku do svojich vojakov a do svojej techniky, aby my sme sa tu cítili bezpečnejšie, len my hovoríme, že my to robiť nebudeme. A medzi tým premiér povedal, že na nové zbraňové systémy nedá ani cent. Pritom minister obrany v hlave už naplánoval a minul viac, ako prezident dokáže hocikedy sľubovať. A čo už je poriadny výkon. A ono by to znelo ako bonmot, ale dnes je pravda taká, že dnes nikto z vlády netuší, čo nakupujeme, prečo to nakupujeme, ako to nakupujeme. Jediný, kto o tom rozhoduje, je minister obrany a robí to bez plánu, robí to nahodilo a robí to, ako si to zmyslí. Zhrniem to. Máme nové ciele od NATO, o ktorých vláda nechce rozprávať. Nemáme žiadny plán, ako ich naplniť, a nie len tie nové, ale aj tie staré. A okrem toho vlastne ešte nemáme ani žiadny mechanizmus, ako sa k tomuto celému dostať. A minister si naplánoval už 3 rozpočty. Vo výške 3 rozpočtov, aj to len na nové nákupy. A ja vám poviem z mojej vlastnej skúsenosti po 8 rokoch na to, že takto to v tej aliancii nerobí absolútne nikto. Robíme to len my. Preto ako Progresívne Slovensko žiadame, aby minister čo najskôr po samite prišiel s jasným plánom modernizácie, kde presne budú stanovené priority, kde bude napísané, ako tie priority ide naplniť. A rovnako chceme nezávislú komisiu, ktorá bude posudzovať, ako sa tieto priority definujú a ako sa naplňajú. A na konci dňa, aby sa takéto niečo schválilo v parlamente. Aby to nebolo tých 51 poslancov, ktorí jasne ukázali, že hájia záujmy ruského režimu, ale aby tých poslancov bolo ďaleko viac, ktorí jednoznačne dokážu, že im na Slovensku záleží a že rozumejú tomu, čo je to zodpovednosť, čo je to naša obrana a čo je to naša bezpečnosť. Lebo to, čo tu predvádza premiér s ministrom obrany, je otvorené hazardovanie s našou bezpečnosťou. A mimochodom, poznámka na záver, jediný, koho v tejto debate naozaj nepočujete, je minister zahraničných vecí. Pretože ten má názor, a pravidelne ho prezentuje minimálne na ministerstve zahraničných vecí, že s NATO ministerstvo zahraničných vecí nemá absolútne nič spoločné. Toto je situácia, v ktorej je Slovensko v deň samitu NATO. Ďakujem pekne. Vážené dámy, vážení páni,
Ja by som sa na úvod s vami chcela podeliť o také vyjadrenia, alebo teda príklady, ktoré som si doniesla doslova dnes v noci z nášho regionálneho výjazdu na Záhorie. A tieto vyjadrenia len potvrdzujú to, ako sa ľudia na Slovensku skutočne boja o svoju bezpečnosť. Napríklad skupina mladých ľudí zo stredných škôl z okolia Senice, Holiča a Skalice mi hovorili, že sa boja nielen toho, čo sa deje na Ukrajine, ale napríklad aj na Blízkom východe. A že sa skutočne necítia bezpečne a pýtali sa, že čo sa stane, keď nastane vojna, napríklad 3. svetová. Čo budeme robiť a kam sa ukryjeme? Pretože Slovensko pre nich aj vďaka tým vyjadreniam alebo kvôli tým vyjadreniam premiéra už nie je bezpečnou krajinou. Následne muž v mojom veku, ktorý si teda chce založiť na Slovensku rodinu a chcel by si postaviť dom, tak sa ma pýtal, že či si myslím, že to vlastne môže na Slovensku urobiť, pretože po tých vyjadreniach o vystúpení z NATO, ale aj z Európskej únie, on sa skutočne tu necíti bezpečne a nemyslí si, že toto je krajina, kde si chce založiť svoju rodinu. Naopak, jeho mama mi hovorila, že sa bojí, že nechce, aby jej syn odišiel do zahraničia a aby ostala sama a aby nevidela svoje vnúčatá. No a nakoniec starostka jednej menšej obce mi zdelila, že teda sa neskutočne hnevá na všetky tieto vyjadrenia, pretože ona si veľmi dobre pamätá, čo to je, keď príde Rus, ten spoľahlivý sused, a keď sa mu ako si nechce odísť. A že ona si vlastne pamätá, že čo tu bolo a že nie a nie odísť preč a ona to viac zažiť nechce. A že podľa nej cieľom Roberta Fica, keď má takéto vyjadrenie, či už teda o vystúpení z NATO alebo aj o Európskej únii, tak jeho cieľom je pripraviť nás na to, že toto sa skutočne raz môže udiať. A potom ľudia len myknú plecami, pretože veď už o tom dlhšie hovoril. Vystúpenie z NATO, ale aj z EÚ oprávnene hnevá a doslova desí ľudí na Slovensku. A to, že vyjadrenie o vraj neutralite prišlo z úst premiéra práve v deň, keď Smer, alebo aj samotný premiér, utrpel v pléne Národnej rady skutočnú porážku, pretože musel presunúť hlasovanie o ústave na september, tak to nie je náhoda. Premiér je známy tým, že vie vypúšťať také tie dymové clony. Zároveň si však ale musíme uvedomiť, ako nebezpečné to je a že tieto vyjadrenia skutočne netreba podceňovať. Pretože otvárajú u ľudí cestu k tým pochybnostiam, k strachu, ale aj k hnevu. Zároveň stačí si spomenúť na Brexit. A vtedy si musíme uvedomiť, aká je zodpovednosť politikov a špeciálne teda tých, ktorí vládnu, keď takéto vyjadrenia vypúšťajú. Je to zároveň nebezpečné aj v zmysle, v akom nás vnímajú naši partneri, či už teda v EÚ alebo aj v NATO. A my keď hovoríme o tom, že momentálne Slovenská republika sa nachádza v izolácii, pretože Robert Fico nerokuje konštruktívne, ale že naopak sa správa ako Viktor Orbán, ktorého nazývali dlhé roky v Európskej únii enfant terrible, pretože odmietal akýkoľvek konštruktívny dialog a chcel si len presadzovať svoje, ako také malé dieťa, ktoré sa posadí niekde do kúta a kope nôžkami, tak momentálne my sme v absolútne rovnakej situácii. Zajtra premiér odlieta na summit do Bruselu. A ako dozaista viete, tak sa tam bude rokovať aj o 18. sankčnom balíku. Náš premiér tento sankčný balík prepojil s legislatívnou iniciatívou Európskej únie REPowerEU a doslova vydiera našich európskych partnerov. A ja sa skutočne nebojím použiť tento pojem vydierať, aj keď niektorí koaliční poslanci to nazývajú vraj vyjednávaním. No, ja si myslím, že vyjednáva sa konštruktívne za rokovacím stolom a nie takýmto spôsobom, že buď mi dáte toto, alebo ja vám nedám hento. To je skutočne nehodné štvornásobného premiéra. A ja aj z tohto miesta poviem, že ja sa doslova hanbím za to, že štvornásobný premiér namiesto toho, aby využil svoje skúsenosti, aj to, že sa dobre pozná s európskymi partnermi, aby skutočne konštruktívne pristúpil k rokovaniam o energiách, pretože o tom je ten legislatívny balík REPowerEU, tak namiesto toho iba vydiera a v situácii, keď či už Európa, ale samozrejme hlavne Ukrajina
potrebuje, aby sme prijali tento 18. sankčný balík, tak on sa správa maximálne nezodpovedne. A to je nezodpovedné aj voči občanom a občiankam Slovenskej republiky. Mňa zároveň mrzí, že okrem toho, že teda sme v takejto izolácii, tak nám to skutočne nič neprináša a je to doslova nebezpečné. A naši partneri, či už v rámci NATO alebo aj v rámci EÚ, nás už nevnímajú ako spoľahlivého a dôveryhodného partnera. Majú nás dosť, doslova dosť a hľadajú spôsoby, ako nás obísť. Napríklad na pôde Európskej únie sa už hovorí o tom, ako obísť či už Slovensko alebo Maďarsko v prípade, že sa rozhodnú zablokovať buď tento alebo ďalší sankčný balík, ktorý by mohla Európska únia pripraviť. A toto všetko je nebezpečné. Nielen teda z hľadiska bezpečnosti, o ktorej hovorili aj moji kolegovia, ale aj z hľadiska samozrejme ekonomickej bezpečnosti alebo stability Slovenskej republiky. A viete, ja som nahnevaná. Skutočne zdieľam tento hnev s občanmi a občiankami našej krajiny. Pretože ja chcem žiť v krajine, v ktorej sa žije lepšie, pokojnejšie a bezpečnejšie. Tak, ako to sľubovala vláda Roberta Fica. V krajine, kde premiér vidí na prvom mieste občanov a občianky tejto krajiny a nie nejaké vlastné záujmy alebo záujmy ľuďom blízkym premiérovi alebo vládnej strane Smer. Chcela by som žiť v krajine, ktorá je suverénou, a teda ktorá je skutočne spoľahlivým a dôveryhodným členom a partnerom v rámci EÚ aj v rámci NATO a nielen nejakým satelitom, či už Viktora Orbána alebo Vladimíra Putina. Ďakujem. Ďakujem pekne. Sú otázky? Nech sa páči. Slovenská delegácia odmieta skokové navýšenie výdavkov na obranu. Premiér hovorí, že v budúcoročnom rozpočte nebude ani o cent viac. V zásade my máme ten záväzok, a pravdepodobne sa to aj sfinalizuje dnes, že do roku 2035 budeme musieť tie 5% dávať, z toho 3,5% na to železo, nazvime to tak. Neprenáša týmto vláda zodpovednosť na iné vlády do iných volebných období, keď ešte počas svojho vládnutia nechce postupne zvyšovať to percento? Prenáša, ale tá podstata spočíva v niečom inom. Peter Bátor to naznačil. Dlhodobo o tom hovorí Tomáš Valášek. A to je to, že my nepoznáme plány. Veď treba si uvedomiť, plány, myslím, modernizácia ozbrojených síl. Proste čo chceme robiť s tým rozpočtom? Veď si treba uvedomiť, že tie zdroje sú limitované. A občania Slovenskej republiky, ako opozícia to zdôrazňujeme, hovoríme jedno. To sú obrovské zdroje. Predložte transparentne plány a ukážte, akým spôsobom chcete nakladať, nie pán redaktor len s 5%, ale aj s tými 2,6 miliardami, ktoré sú už dnes alokované v rozpočte. Ale je to tak, že my nepočúvame plány, alebo nie sú predložené do vlády. My tu z času na čas vidíme tlačovú konferenciu, kde sa oznámi nákup takého železa alebo onakého železa. Tu sú naprogramované nákupy, pričom premiér hovorí, že ani koruna nepôjde na budúci rok, alebo ani euro nepôjde na budúci rok na nové zbraňové systémy. Ale veď sú alokované už 3 rozpočty na tieto nákupy. To je proste absolútny hazard s daňovými poplatníkmi, pretože tieto peniaze naozaj sú v obrovskom objeme. Takže nie je to len otázka, že odkladania. To je proste celé dôkaz hazardu s bezpečnosťou a s obranou a opäť aj s rozdeľovaním spoločnosti. Ešte aj túto vec, kde by sme mali držať spolu, ako jeden v tejto krajine. V tom kontexte, ako som popísal, že čo sa deje vo svete. Tak ešte aj tu sa tá diskusia vedie tak, že vlastne NATO si tu niečo vymyslelo, ako keby my sme tie peniaze posielali niekde do Bruselu, do Washingtonu, do Berlína. Nie, to je na naše ozbrojené sily. Tak ešte aj na tomto rozdeľujeme ľudí, staviame ich proti sebe, ako keby vláda nechcela dať, alebo bola nútená dať menej na zdravotníctvo a na školstvo. Ale ten účet, ešte raz, ako som povedal, to je účet prezidenta Putina. To kvôli tomuto celému sa tu deje tento nácvik o zdrojoch, o tom, že čo musíme urobiť a ako ohrozený je celý svet. Je to nezodpovedné od vlády. Tam koalícia operuje pri tejto dišpute v zásade tým, že nechcú zvyšovať tie výdavky na úkor nejakých sociálnych štandardov pre občanov. Aj ministri sa vyjadrujú, že by mali problémy nejakým spôsobom prispieť do toho, že o čo musia teda prísť, aby mohli dať do toho rozpočtu, čo by mohlo ísť na obranu. V zásade, ako to vybalancovať?
Pozrite sa, myslíme si, že túto otázku si nekladú iné krajiny, ale počuli ste ostatné členské štáty v Európskej únii, aby viedli takúto bizarnú diskusiu, kedy proti sebe rozoštvávame jednotlivé časti spoločnosti. Samozrejme, keď idete tu na ulicu a ľudí sa spýtate, či netreba dať viac na nedobudované cesty, ako teraz PSK samozrejme sa pohybuje v týchto dňoch a ja odchádzam večer do Senice na Záhorie. Minulý týždeň sme boli opäť v regiónoch, tak samozrejme, že vám ľudia odpovedia, nie, my chceme na toto. Ale povedal som to, bezpečnosť a obrana sa zdá, že nie sú všetko. Ale bez toho aj tie cesty, aj keby sme ich mali, aj najlepšie zdravotníctvo, čo nemáme, lebo nás všetci predbiehajú, aj najlepšie školstvo. Bez tohoto jednoducho všetko znamená nič. Tak my čakáme od vlády dve veci, aby som to zopakoval. Jasný, transparentný plán, pretože ide o obrovské zdroje. Ukázať občanom, že na obranu dnes sme nútení vydávať oveľa väčšie výdavky. A po tretie, občania Slovenskej republiky, počúvame to aj my, po celom Slovensku, nechcú byť videní ako čierni pasažieri. My nie sme Slovenská republika, alebo občania Slovenskej republiky nie sú tí, ktorí hovoria, že Európska únia znamená pre nás len peniaze a na to nech sa postará o našu bezpečnosť. Nie. Občania vedia, ale táto vláda jednoducho hazarduje s bezpečnosťou a obranou. Ešte mám otázku na podpredsedničku výboru. Chcem sa spýtať, vy ste spomenuli, že premiér bude rozhodovať aj o tom, že či bude vetovať 18. balík protiruských sankcií. Vieme, že chcú to spojiť s tým Repower EU. Vy ste uviedli vo svojom výstupe, že máte informácie o tom, alebo že sa šepká o tom, že Európska únia bude chcieť obísť Maďarsko a Slovensko, tak akým spôsobom? Tak momentálne sa žiaľ o tom hovorí, ale to nie je vlastne niečo, o čom by sa hovorilo posledné dni alebo týždne, ale to už sú mesiace, pretože to nie je prvýkrát, čo sa či už teda vláda Viktora Orbána alebo aj vláda Roberta Fica takýmto spôsobom vyhráža Európskej únii. Ja si však myslím, že toto je samozrejme hazardovanie aj s bezpečnosťou občanov a občianiek Slovenskej republiky a samozrejme nás to izoluje v rámci Európskej únie a skutočne takto konštruktívny dialog nemá prebiehať. Nehovoriac o tom, že je to aj v rozpore so samotným programovým vyhlásením vlády, pretože tam sa píše, že Slovenská republika podporuje sankčnú politiku, ktorá nemá negatívne dopady na hospodárske a ekonomické záujmy Slovenskej republiky. Aj z vyjadrení ministra zahraničných vecí Blanára, ktoré mal posledné 2 dni, myslím, je jasné, že tento 18. sankčný balík takéto negatívne dopady nemá. A tak by ho premiér zajtra mal jednoducho podporiť. On to však prepojil práve s tým legislatívnym rámcom Repower EU, pretože chce, aby Slovensko aj naďalej nakupovalo energie z Ruska. A toto je skutočne veľmi nebezpečné. Nehovoriac o tom, že aj iní európski partneri majú problém s niektorými časťami toho legislatívneho zámeru Repower EU, ale vyjednávajú konštruktívne. Jednoducho sadnú si s Európskou komisiou a hovoria, aké sú ich záujmy, aké napríklad majú lehoty alebo čo konkrétne potrebujú. A tak sa vyjednáva v rámci Európskej únie. A nie tak, ako to robí náš premiér, že ja teraz odmietnem podporu, ktorú Ukrajina najviac potrebuje v situácii, keď Rusko zintenzívnilo útoky na civilné obyvateľstvo, ak mi nedáte to, čo ja chcem, a síce aj naďalej môcť nakupovať energie z Ruska, ktoré nepotrebujeme, pretože ruský plyn nie je lacný a čo sa týka atómu napríklad, tak už to vieme aj z iných zdrojov zabezpečiť. Takže jednoducho vidíme, koho záujem žiaľ hájí Robert Fico a nie sú to záujmy občanov Slovenskej republiky. To je v poriadku, mňa skôr zaujímala tá pasáž, že áno, ono sa o tom hovorí, ale že či máte nejaké bližšie interné informácie o tom, že Európska únia ide nejak obísť Maďarsko a Slovensko, pretože oni budú mať rozhodovaciu právomoc, je to už na nich. Ale že či máte tú informáciu o tom? Hovorí sa napríklad o takom scenárii, že by sa tieto sankcie prijímali jednotlivo členskými štátmi a že jednoducho Maďarsko a Slovensko by bolo v tom prípade obídené. Toto je jeden zo scenárov, o ktorých sa hovorí, ale to, ako sa to nakoniec spraví a že či skutočne Slovensko a Maďarsko zavetujú tieto balíky, tak to sa dozvieme. Ďalšie otázky? Keď nemáte, tak veľmi pekne ďakujem za účasť a všetko dobré. Politika je základom demokratickej spoločnosti. Sledujte nás, ak chcete počuť politikov priamo, bez filtra, bez skreslenia. Každý deň nové vyjadrenia. Ďakujeme, že vám záleží. Na pravde.